Vašerieva prístava. Pozor. Vašerieva, hurá, pasie. Zapoď, som sa zjebal z toho. Ja pozor, Vašerieva, Ďakujem vám veľmi pekne, len krátky briefing. Ako niektoré viete, už bola som dnes odovzdať otvorený list pánu primátorovi Ďurkovskému, dnes na magistráte. Prečo? Pretože ho žiadam, aby podľa zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení podľa paragrafu 13 bod číslo 6 nepodpísal uznesenie, ktoré prijalo mestské zastupiteľstvo na svojej schôdzi, opakovanej teda predĺžovanej schôdzi 7. októbra 2010. Toto zastupiteľstvo odsúhlasilo na druhýkrát predaj akcií mesta Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Ja už som o tom robila aj s mojimi kolegami jednu tlačovú konferenciu. Mám pre vás novú správu. Malo zasadať zajtra dozorná rada Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Odložili ju narýchlo na 22. októbra. Podľa informácií, ktoré mám, chýbal im jeden hlas na to, aby toto odsúhlasili. Takže odloženie zasadanie. To všetko vo mne a v mojich spolupracovníkoch vzbudzuje podozrenie, že sa tam deje niečo veľmi, čo treba rýchlo odsúhlasiť predtým, než budú voľby, nové voľby do zastupiteľstva mestského a nové voľby primátorky. Neoinformoval ma o tom. Dozorná rada bude teda zasadať miesto toho, aby zasadala tento týždeň, bude zasadať až 22. októbra. Dovtedy máme ešte čas. Ešte stále je naša právna analýza, ktorú prečítali poslanci mestského zastupiteľstva za SDKU DS ešte pred hlasovaním mestského zastupiteľstva. To znamená, že je možnosť právna ešte to podať na prokurátora.